Najdôležitejšie právne predpisy, ako sú napríklad vyhlášky alebo zákony, prípadne ústava, si môžeme nájsť na portáli Slovlex.sk, čo je jediný oficiálny portál, kde sa zverejňuje zbierka zákonov. Môžeme vyhľadávať dvomi spôsobmi. Prvý spôsob je, že vyhľadávame podľa nejakého kľúčového slova alebo iného údaju. Čiže klikneme na toto tlačítko právne predpisy, ďalej na zbierku zákonov a tu máme možnosť zadať buď číslo predpisu, alebo názov predpisu, alebo nejaký hľadaný výraz z toho predpisu. Ja zadám napríklad občiansky. Chcem si vyhľadať občiansky zákonník, tak zadám názov občiansky. Nemusím celý názov, stačí iba jeho časť. Dobre, tu sú výsledky vyhľadávania. Našlo mi zákon o občianskych preukazoch, ale ten ma nezaujíma. A druhý výsledok je občiansky zákonník. Kliknem si na to a prvé, čo by ma malo zaujímať, je, či pozerám aktuálny predpis, teda či je účinný k dnešnému dňu. Aby som nepozeral znenie zákona, ktoré je už neaktuálne a neplatné. Takže to sedí, keďže dneska je 27.12. Dobre, môžem si potom už prezerať ten právny predpis a jeho paragrafy. V prípade, že natrafím na takúto časť predpisu, kde sú na ľavej strane takéto nejaké farebné pruhy, tak to znamená, že ten predpis bol v tejto časti buď novelizovaný, teda sa nedávno zmenil, alebo sa má zmeniť v najbližšej budúcnosti. Teda už bola schválená novela, ale ešte nevstúpila do účinnosti. Takže vidím, že táto časť, tento odsek 9 sa vlastne menil nedávno. Možno sa iba posunul, alebo sa zmenilo jeho číslovanie, alebo sa zmenil celý text. Dobre, to bol prvý spôsob vyhľadávania. Druhý spôsob vyhľadávania je, keď chcem poznať predpisy, ktoré boli nedávno vydané. Vtedy musím kliknúť na tento chronologický register a tu vidím jednotlivé roky, v ktorých boli tie predpisy vydané. Mňa zaujíma posledný rok 2024, pretože ma zaujímajú posledné predpisy. Tuto vidím, že prvý predpis v roku 2024 bolo nejaké rozhodnutie. Idem na koniec, tu vidím, že posledný predpis pod číslom 408 bol vydaný ako oznámenie Ministerstva financií Slovenskej republiky. Takže to sú posledné predpisy, ktoré boli zverejnené v zbierke zákonov. Tu som si napríklad otvoril túto vyhlášku. Tu mám jednotlivé znenia, ktoré sa budú meniť. Ich účinnosť je rôzna. Vidíme, že prvé znenie je vyhlásené znenie, druhé znenie je účinné iba v tom rozmedzi a tretie znenie je účinné až od 1.1.2026. Čiže napríklad paragraf 5 môže byť účinný už teraz, ale paragraf 6 nadobudne účinnosť až neskôr. Tu si môžem prezerať tú vyhlášku. Na konci každého predpisu sú údaje o účinnosti. Vidíme, že táto vyhláška nadobúda účinnosť 1. januára 2025, okrem paragrafu 13, ktorý nadobúda účinnosť až 1. januára 2026. Rôzne časti predpisu teda môžu mať rôzny dátum účinnosti. Dobre, pokiaľ by nás zaujímali všeobecné záväzné nariadenia obcí alebo samosprávnych krajov, tak tie nájdeme na ich weboch, tie sa nezverejňujú v zbierke zákonov. Napríklad si dám obec Terchová, keď sa mi to podarí napísať. Dobre. A tu si niekde na úradnej tabuli alebo v inej sekcii toho webu si nájdem všeobecné záväzné nariadenia. Terchova to má pod úradnou tabuľou všeobecné záväzné nariadenia. Tak a tam si môžem pozrieť napríklad všeobecné záväzné nariadenie o miestnom poplatku za komunálny odpad a podobne. Pokiaľ nás zaujímajú európske právne predpisy, tak tie nájdem na stránke eur.lex.sk alebo EU. Takto.
eurlex.eu. Keďže my sme súčasťou Európskej únie, tak u nás platia aj niektoré nariadenia a smernice, ktoré vydáva Európska únia, a tu si ich môžem prezerať aj v slovenčine, keďže slovenčina je jeden z úradných jazykov.